13. Tešíme sa. Gratulujeme aj trénerom Sankovi Slovákovi, Jozefovi Kontyrovi, vedúcemu mužstva, legendárnemu Janovi Švehlíkovi, ďalšiemu asistentovi Petrovi Boňovi, Vladislavovi Pavlovičovi Lekárovi, Maserovi, Štefanovi Siladimu a Vojtekovi Bordáčovi. Čakáme na ten slavný moment, keď príde kapitán týmu Igor Žovčák, ktorý dnes dal jeden gól. Igora Žovčáka tu máte predsa radi. V roku 2001 až 2007 tu pôsobil aj získal majstrovský titul z MFK Ružomberok, treba ho vytrieskať. Dobre, fanúšikovia.